Čaute, pred malou chvíľou dorazil tovar od výrobcu Invedergear a ja by som v tomto krátkom videu aspoň nejakým spôsobom uviedol novinky na Army Original SK od tejto značky. Teda začal by som Predator Combat nohavicami, ktoré už v iných maskačových prevedeniach máme. Rozhodli sme sa, teda, že siahneme na základe nejakých dobrých referencií od zákazníkov, na základe nejakej spätnej väzby, že siahneme aj po týchto, po tomto materiálovom prevedení Multicam, ktorý je nepochybne veľmi rozšírený a mnohí výstroje v tomto maskačovom prevedení máte. Možno, že čo sa týka ceny, tak je tá cena vyššia, ako sme zvyknutí na ostatných nohaviciach od tohto výrobcu, avšak samozrejme je to podmienené zložitosťou toho strihu, hej, majú integrované tie kolenačky, s tým sú spojené ďalšie veci, ako je napríklad takáto elastická látka, ktorá musí byť obšité. Naozaj k týmto nohaviciam sme sa už aj my vyjadrovali, ľahko si dohľadáte nejakú recenziu na ne, takú dôkladnejšiu. A taktiež Kulgir SK tiež recenzoval tieto nohavice, čiže ak chcete bližšie info nejaké, na YouTube určite na tieto videá ľahko narazíte. Čiže toto by bol Predator Combat nohavice v Multicam prevedení, teda v imitácii tohto Multicam prevedenia. Ďalej trička Combat, taktické trička Combat, tie určite u nás poznáte. Vlastne mali sme ich doteraz v rôznych maskačových vzoroch a taktiež v čiernej. Tieto tu farby, ako je olivová a Kojot, sú vlastne úplná novinka. Len nedávno to do ponuky zaradil samotný výrobca, čiže teraz sme to naskladnili my. Tieto trička, ak môžem v krátkosti, v podstate ide o trička, ktoré toto torzo funkčné nemajú. Hej, je to torzo z bavlny a s polyesterom, teda 80% bavlna, 20% polyester. Není to funkčné, ale zasa je to cenovo veľmi priateľné, myslím si. A taktiež je to veľmi stály materiál, ktorý sa vám len tak ľahko nezničí. Proste to tričko vám čo to vydrží a myslím si, že aj to je podmienka. To je podmienka, aby jednoducho to tričko, napríklad niektoré materiály sú samozrejme drahšie, sú funkčné a čo sa týka životnosti, tak neponúkajú vôbec takú dlhú životnosť ako toto tričko. Čiže toto sú také výhody a zároveň tá nevýhoda, že to není funkčné u týchto tričiek. Každopádne dve nové farby v ponuke. No a takou poslednou novinkou, ktorú možno, že tak trošičku opatrne naskladňujeme, to sú tieto smog. Oni to nazývajú presne parasmog. A tuto vidíte replika Atax FG. Oni nazývajú túto farbu Everglade, samozrejme kvôli nejakým autorským právam. Je to taká dokonalá kópia Atax FG a skutočne keby si ešte tu priložím nejakú originálnu vec v Atax FG, ani rozdiel nerozoznáte. Každopádne materiál je prispôsobený tomu, že ide o bundu, hej, teda je taký mohutnejší, hrubší. Tá bunda, dá sa povedať, že to je Kongo, nakoľko má kapucňu, mnoho takých zaujímavých prvkov, vreciek. Samozrejme je to prepracovaná bunda, ktorá si zaslúži naozaj recenziu extra. Hej, povenovať sa aj treba určite dlhšie. Není tu na to priestor. V podstate chcel som vám priblížiť, alebo aspoň uviesť, ako som spomínal, zo pár tých noviniek a to som práve urobil. Verím, že vás to tak trošičku, ktorý máte záujem, udržej v obraze, že vlastne ako to s tými produktami od Invaderu na Army Original SK pokračuje. Ja vám ďakujem teda za pozornosť a teším sa na ďalšie videá.